tu druhý diel Roblox hororoviek a tu máme Cheese Escape. Cheese Escape. Nebojte sa. Bude to jedna z tých vtipnejších hier. Click to open. Open it. Click to open. Dobre. Tak som si otvoril dačo extra live. Dobre, nechcem sírek. Všetko sírové. To je čo? Tak to som niečo klikal. Tak to tam kliká stále ten sír. Myš. Nebudem, že sme hrali a majte sa. A nie. Open. Dobre, otvoril som si síce nejaký prístup k otvoreniu. A idem. A myš. Zase. Zase myška. A dnešný diel bude špeciálny, lebo sa nám napripojila dokonca moja sekra. Kde si? Ja som tu na v sezóne. Tu som. Čau, Neviem, prečo sa teda voláš Bozí CZ, ale okej. Počkaj. Áno, ideme. Pravde. Jeda. Myš. Počul. Marek, tu bol sír. Tu bol sír pod za mnou. Sem a tu bol sír. No to je sír. Sme z 9. Čo si nevedel? Ja mám zbierať síry. Hej? Počkaj, myš. Tak poď na to, bož. Ideme teda... Ja som u teba za okna. Myš! Kríza. Marek. No. Kde si? Takže bežíme všetci s nejakým bacon bojom. To máš môj friend? Nie, neviem. Poďme. Kde máme ďalší sír? Neviem. Tam pôjdem. Poď, Marek. Tu není sír, Ja by som tu zožrala sír. Tu stojí typek. Hej, ale vyzerá ako ty. Nevyzerá. Hej, skoro má istú farbu ako ty. Počkaj. Máme 2, poď sem. 2 z 9 sírov. Tu musíš nás 9 sírov. No, viem, ti to píše. Myš! Skúpaj sa, Marek. Tu poď. Kde si? Čakaj. Kde si? Ja som tu. Marek. A mi ale krísa. Poď sem. My tu musíme byť. Marek, čo si odišiel? Odchádzam. Myš? Ale čo je tu potom túto Natálka? Tak ideme. No takže je to špeciálny level v tom, že ideme s Natálkou. Není tam. Myš! Nedostala. Nevadí. Aha. Takže moja sekra zase klika čísť. Odišla som. No, takže kam bežím? Ja som inakšej ceste. Čau, idem sem.
Rovno k... Mňa to chytilo. Aj mňa. Skoro ťa to... Marek, sem. Tu hľadá Krysa. Hej. Krysa ma naháňa. Zaschlásta. Tam nič. Tej krysa zaschlásta. Nie. No, aj mňa zabila. Poď sem. Marek. Som ťa tam priteká. A tam som našiel sír. Kde? Počkaj. Počkaj, Marek. Čakaj. Keď ma naháňala. Nájdi mi novú cestu. Čau. Som našiel 3 síry. A ja. Ja vidím myš. Ju bolo vidno cez stenu. No, už nie sme spolu. Aj sa Marek. 3-9. Sme? Nie, ja tu nie som. Nie sme spolu ani. Tak kde si? Potrebujem nájsť nejaké kľúče. Nevieš nájsť nejaký kľúč? Myš! Šiška. Ona ma To našla. si za mnou. No bo ma naháňa myš. Už bežím. Ty kokos, Kedy tak sa to... dostaneme sem? Ja neviem, až keď dohráme túto hru. Nie, ja viem kde. Keď to bude to žlté, poď. Marek, tu. Nie, keď dohráme túto hru. Rýchlo sme to otvorili. Tuto patrí žlté. Napríklad nájdeme niečo na otvorenie dverí. No, ukáž to. Čakaj. To je sír. Kam rozbí dvere? Čím asi? On tak niečo nájde, nie náhodou. Nájdi kľúče. Poď sem. Sem je kľúč. Tu. Kde? Neviem, či tam je kľúč. Kde je kľúč? Tu. Neviem, či. Poď, Marek. Tak dobre, neviem či. No tak. Kde ten kľúč je? Poď. Bežím. No ja som od teba rýchla. Poď. Neviem, či som vybrala správnu. Hopitý hop. Ja som vybrala zlú. Ale dostaneme sa na to miesto. Tak len aspoň nejaký ten kľúč mi môžeš nájsť. Sem. No zaví sa. Ne. Stretneme sa. Myš. Poviem, že myš a už po mne ide, to je rituál. Myš. Ešte zabije tá krysa. Bežím. Niekde inde. Odchádzam. Nie, ja som s tebou niekde inde. On mi doniesol tú krysu ku mne. On ma nemá rád. Ja toto si hru nedokončím, či? Dokončíme ju spolu. Neviem. Píši to čo? Globálne. 3, 4. Tu sú 3 chaptery. Máme 3. A ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nám chýbajú. Je za mnou. Nebola. Ja som išiel ku nej. Nepýtajte sa prečo, hej? Dobre. Dobre, našiel som iba 3 syry. Nevieš, kde je ten ďalší? Nie. Už ide. Zdechni sa niekde. Kde? Ale neviem, kde je sír. Myš! Myš! Nie! Tak nie som až tak. Takže možno, že čo teraz máme asi robiť, ale... Myšička, nechoď za mnou, myšička. Marek, čo je toto? Toto. Neviem. To tak otvorme ten sír. Aha, musíme kompletnúť celú túto hru. Nejaké first door. Nájdeme kľúč. Kde je Ja kľúč? ten zelený kľúč, a ešte aj... Kam si šiel? Nenašiel som síce kľúč, ale našiel som sír. No ale našiel som kľúč.
Zelený. Ja som tiež tu. Ja som našiel zelený kľúč. A ja? Idem hore. Kde mám ísť? Idem sem. Sír! Mám konečne 5 sírov. A ja? Toto asi dokončím, túto hru. 5 a 1, 2, 3, 4. 4 mám síry. Kam si šiel? Sem. A ja tam síry. Hopa. Nemôžem. Otvor. Tak sa nepomní. Ja som išiel. Ja som sa dostal. Kde tu som? 2, 4, 8, 3. 2, 4, 8, 3. 3, 8, 4, 2. 4, 2. Počkaj, no to fungovalo, počkaj. Ale čo tu je? Ja som to... No, Prečo som taký pomalý? Zrazu nechodím, iba som pomalý. Mara, pomôž. Ale vidím žiarovku, ale ja s tebou nie som. Máte mi kľúč? Kde som sa tu dostal? Jem podľa žiaroviek. A držím kľúč. Ja si vždycky myslím, že tá žiarovka je proste sír. Neviem prečo. Ale že žiarovka je proste sír. A ja fakt neviem prečo. A máš ďalší sír. Mám ďalší. How are you? Mara, nech sa tam dostane. Ja? Nechytila myš? Neviem nájsť. No, Ja viem, kde je asi toto červené. Na začiatku. Sa nemýlim. Čo je na začiatku je ten žltý. Takže to nie je na začiatku teda. 3, 8, 4, 2. To si ale ako získala? Ja získala ten kód. Ja som našiel dvere. Ja som našiel hen toto. Otvorím. Ja musím nájsť zase tie zelené dvere. A tam ešte pôjdeš. Idem zase sem. Ja to musím celé dokončiť zase. Maj Coca-Colu. Zaspavnúť zase na tom mieste, kde predtým. Kde tu zase som? No. Kde tu som? Ja neviem. Ja som sa dostal niekde tu. Krisa. Čo ma teď spínajú ruky? Ja zase... Pôjdem druhou stranou. A mne to proste nechce skakať. Ja idem proste inak. Jasné, nemôžem. Tak to skúsim nejako špeciálne. Povedal som, že to skúsim špeciálne a ide mi to. Sír! 7 z 9. 7 z 9. 7 z 9. Mne zabila Krisa. Mám modrý kľúčik. Odkiaľ, Marek? Dostám sa na začiatku. Čau. Ja som na začiatku. Dobre, potrebujem nájsť modrý zámok. Videla si ho niekde? Ja viem tam hore, tam, kde bol ten zelený kľúč. Tak nájdi prosím ten zelený kľúč. A potom. Takže trošku hľadáme. A sme našli 7 sírov, čo už asi viete. Teda ja som našiel 7 sírov. No? A som odišla na mňa. To nie je tu. Ja idem sem. Ale si povedala, že modrý zámok je. Tu som išla. Tam,
Tuto, poď. Tam. Ja viem. Vidíš to? Ale tak ja to viem, lebo ja už mám ten sír. Nie. A ja som spadla. Ale ja už to mám dávno. No ale ukáž mi, aký si profesionál. Spadla. Ti ukážem, aký som profesionál. Ale tu není žiadny modrý zámok. Nie tam. Kde? Nie, tam, kde bol ten zelený kľúč, čo máme. Ja som omýla sa. Áno, ale kde je ten zelený kľúč? Mne skôr naháňa sivá krysa. Víš? Špinavá ťa naháňa. Tak ťa naháňa. A to hra si bude dohratá. Dúfam, že ju dohrám. To sú dva prkla na modrý kľúč. To je divná hra, fakt. Že A ja mám divná. modrý kľúč. To u teba, či u mňa? Nie. No ja to počujem. Aj som to počul vo mňa. No, ja som... Ty žiješ? Hej, Ty žiješ? ja som to preskočila, tú krysu. Tak krysa ma naháňa. No skúsim to nejako obehnúť. Nevieš, kde sme našli náhodou? Sigra, nevieš, kde sme náhodou našli? Ten zelený No kľúčik. super. Nevieš, kde sme ho našli? Ten zelený? Nie. No, dúfam, že budeš slepou. Nejdem slepou, ale idem zle. Mne už krkem v bruchu, ja chcem jesť. Potom ideš. No takže máme modrý kľúč, červený kľúč a zelený. Jaký ty pekne pozná kód. Ja potrebujem iba nájsť ten kľúč. Asi to nájdem potom. Takže som to našiel. Na toľko tam naháňa kryska. Moje srdce skoro sa vybuchlo. Čo? Ale čo tu mám nájsť? Ja mám kľúč. Hopa. Ja nemôžem. Kam to ide? Poďš, čičička. Ja dneska moškal všetky kľúče. Všetky kľúče. Môžeš prosím nájsť nejaké kladivo? Čo? Môžeš prosím nájsť nejaké kladivo, lebo ja neviem, ako sa tam dostať. A nie. Takže, Polka ma tam zavedie. akoby tieto hry asi nejdem. Hľadia tam, ona zašla tá krysa. Ja idem za krysou. OK, v poriadku. No, to nezvládnem. Ona sa odpojila. Tak sa majte. Pozdrav. Majte sa. Majte sa. Čau. Čau.